Ping-pong vyzerá ako jednoduchá hra. Malý stôl, malá raketa, malá loptička. Veľa ľudí si pomyslí, veď to hrávam na chate, to nemôže byť tak ťažké. Ale pravda je úplne iná. Na prvý pohľad je to pomalé. Lenže realita je, že loptička môže ísť viac než 100 km hodine a vzdialenosť medzi hráčmi je len pár metrov. To znamená, že hráči majú asi tak 0,2 sekundy na reakciu. Veľa ľudí si myslí, že spin nie je až tak dôležitý, že ide hlavne o to trafiť loptičku na druhú stranu. Ale realita je úplne iná. Loptička sa môže točiť dopredu, dozadu alebo do stran a práve táto rotácia rozhoduje, čo sa stane po dopade. Odskok je úplne iný, loptička môže uhýbať a súper ju veľmi ľahko trafí zle. Často neprehrávaš kvôli sile súpera, ale kvôli spinu, ktorý si neprečítal. Ping-pong je len o rukách. Ping-pong nie je len o rukách. Profesionáli sa neustále hýbu. Malé rýchle kroky, presuny zo strany na stranu. Okamžité reakcie. Ak stojíš na mieste, prehrávaš. Sila nad presnosťou. Možno si myslíš, že stačí silno odpáliť loptičku, ale v realite vyhráva ten, kto vie, kam ju umiestniť, ako ju roztočiť, kedy zrýchliť hru. Ping-pong je viac o hlave než o sile. Obrancovia sú slabší hráči. Veľa ľudí si myslí, že obranný štýl znamená slabšieho hráča, že len vracia loptičku a čaká na chybu. Ale realita je úplne iná. Obrancovia majú extrémnu kontrolu nad loptou. Vedia vytvárať ťažký backspin a nútia súpera robiť chyby. Ich hra je o trpezlivosti, presnosti, čítaní hry a často dokážu poraziť aj veľmi agresívnych hráčov. Lepšie vybavenie automaticky zlepší tvoju hru. Mnohí si myslia, že stačí kúpiť drahú raketu alebo špeciálne loptičky a hneď budú lepší. Realita? Vybavenie môže hru trochu uľahčiť, ale rozhodujúce sú stále tvoje ručné zručnosti, technika a tréning. Drahšia raketa ti môže pomôcť generovať silnejší úder alebo lepší spin. Ale ak nevieš správne trafiť loptičku alebo reagovať, sama o sebe ťa nezachráni. Investuj hlavne do tréningov, nie len do rakety.